Pred kamerou máme Magdu Štímravú, ktorá je v podstate juniorská bikini fitnesska. Viem v podstate, že ťa pripravuje Sabina Pleváková. Nemá veľa súťažiacich, tak mi povedz, ideme to s teba vyťahnuť. Ako prebieha príprava pod vedením Sabiny Plevákovej? Tak je to veľmi... Je to iné, ako som sa pripravovala doteraz. Má to viac premyslené a tak dáva mi tie jej najcennejšie rady, takže som veľmi rada, že som s ňou. V podstate už si súťažila pre tým sezónu, ani neviem, ale respektíve keď áno, koľko to je to tvoja sezóna? Toto je moja druhá sezóna, súťažila som minulý rok tiež na jar. A koľko máš rokov, prezraď nám? Mám 17 rokov. Fíha, dobre. Takže v podstate viem, že si bola na súťaži vo Vranove, v Trenčine, takže toto je tretia súťaž túto sezónu. Ako sa cítiš? Aká bude forma dnes? Cítim sa fajn. Mám ešte niečo nad 1 kilo menej. Ako som mala v Trenčine, tak uvidíme. A čo plánuješ do budúcna? Plánujete niečo zmeniť? Možno nejaká vizáž, vlasy, čo sa formy týka? Určite plánujeme zmeny aj tie vlasy. Myslím si, že postava je tak celkom, ako už má byť, možno. A no, možno kategóriu. Ale, a to znamená... Aha, to ešte neviem. Stávaná si určite veľmi dobre, takže myslím si, že aj keď by to bol body fitness, tak ak by si nabrala troška svalové hmoty, mohlo by to byť zaujímavé. Ja ti držím palce dneska, vyzeráš vynikajúco a keep going. Ďakujem, ahojte.